ako taký pes. Zbadá suku a už krúti chvostom. Vidíš, ako si dopadla? Je ti ťažko a nemáš sa s kým porozprávať. Áno, Lina má pravdu. Keby si bola normálna, tak by sme ti mohli nejako pomôcť. Dajte mi pokoj, či som normálna alebo nie, žiadnu pomoc od vás nepotrebujem. Najradšej by som ho zabila. Čo? Prečo? Asi ju zase boskával proti jej vôli. Čo to nepoznáš, Gloria? Nie, preto nie. Toto je vážne. A prečo? Zavolal tú cundru pod sprchu. Čože? Pod sprchu? Áno. Možno len chce, aby mu umyla chrbát. Nie. Určite ju potom zoberie do postele a šup sem, šup tam. Áno, šup sem, šup tam, ale tebe je to už predsa jedno, nie? Alebo ti to vadí? Áno. Panička je už konečne vonku. Čo si tam robila tak dlho? Prestaň sa rozčuľovať, môžeš ísť. Veď ja idem. To trvalo. Lili, čo ti je? Čo to robíš? Upokoj sa. Práve sa upokojujem. Myslíš si, že takto zabrániš tomu, aby si Ivo zobral tú cundru do postele? Keby si bola kamoška, tak mi nejako pomôžeš, vieš? Neviem, ako by som ti mohla pomôcť. Tak niečo vymyslí, na čo máš hlavu? Prepáč, Gloria, nechcela som na teba kričať, ale som z toho smutná. To nevadí, chápem ťa, som taká istá. Gloria, Čo? ako sa volá ten seriál, čo sleduješ? Zradná láska? Áno, ten. Akú chorobu má to dievča? Ktorá? Tá, čo chodí v spánku. Nepamätáš, chodí a spí. Čo ja viem? Somnambulizmus, to je ono. Mili, už je vo vnútri. Naozaj to chceš Jasné, spraviť? že chcem. Ja mu ukážem. Kde si to vzala? V práčovni, potom to tam vrátim. Ako sa chceš dostať do istej? Ivo nikdy nezatvára dvere, nezdržuj. Prichytím ich priamo pri čine. Mili, si istá? Jasné, na túto sprchu tak skoro nezabudne. Vieš, čo máš robiť? Áno. Drž sa. Čo tu chceš? Milagros! Vyhoď ju, prosím ťa. Na čo ešte čakáš? Milagros, čo ti je? Milagros! Som námesačná. Ivo, vyhoď ju. Prosím ťa, nezdržuj sa s ňou a vyhoď ju. Milagros! Prepáčte, ona za to nemôže, je námesačná. Zajtra o tom vôbec nebude vedieť. Ja mám toho dosť. Počkaj, Pilar, nechoď preč! Zajtra si Počkaj nebude chvíľu. nič pamätať. Dovidenia zajtra a prepáčte. Čo sa vám stalo? Nemusíte jesť tak rýchlo. Nebojte sa, nikto vám to nezie. Naozaj, kam sa tak ponáhľate? Dnes je slávnostné otvorenie. Aké slávnostné otvorenie. Otvorenie kúpeľov Kitty. Kúpele Kitty? Čo to je, nejaké mesiarstvo? Nie, kúpele sú kúpele a Kitty je meno. Sú to dve slova. Neviem, aj tak tomu vôbec nerozumiem. Kúpele, normálne kúpele. To je ďalšia vaša podnikateľská aktivita, ešte toho nemáte dosť. Ešte budeš prosiť, aby si mohla prísť. Vyzeráš veľmi dobre. To malo patriť mne? Vidíš tu snáď ešte niekoho okrem teba? Pristane ti to. Aha, ďakujem. Máš krásny úsmev. Keď si ma chcel prekvapiť, tak to sa ti podarilo. Nie. Nie, ešte nie. Pozri. Je krásny. Áno. Čomu za to vďačím? Akože čomu? Si predsa moja žena. Z času na čas môžem svojej žene kúpiť nejaký dar. Už chápem. Nastal čas volieb nového prezidenta firmy. Nemusí to byť niekto nový.
Možno zostane ten istý. Kupuješ si môj hlas. Povedzme, že ti pomáham pri rozhodovaní. S prstenom? No tak, Luisa. Vieš veľmi dobre, čo potrebuje firma. A ty vieš veľmi dobre, čo potrebujem ja. Čo potrebuješ? Chceš môj hlas? Samozrejme. Môj hlas nemá takú cenu. A akú teda? Oveľa nižšiu. Akú? Tej šľapky. Nerozumiem. Tej šľapky, ktorú zamestnala tvoja matka. Nechcem ju mať v dome. Vyhoď ju a dostaneš môj hlas. Andrea, stará mama ťa má rada. Určite nebude mať nič proti tomu, aby si sa nasťahovala späť. Samozrejme. Nie, ani ja nie, Andrea. Naozaj nie. Naozaj. Dobre. Maj sa. Čau. Ty? Teba asi zabijem. Nepleť sa mi do cesty, aby si vedela, nikdy ti neodpustím, čo si mi spravila. Neviem, o čom hovoríš. Vieš veľmi dobre, o čom hovorím. Hovorím o včerajšku. O včerajšku? Ja o ničom neviem. Ale nevrav. Včera som si išla skoro ľahnúť. Čomu sa smeješ? Tebe. Myslíš si, že som tomu tvojmu divadlu uveril? Nerozumiem ti. Ty žiarliš. To znamená, že ma miluješ. Ja, že ťa milujem? Áno, ľúbiš ma, Milagros, preto žiarliš. Vedela si, že sa chcem s Pilar milovať. Prišla si do izby len preto, aby si nám to prekazila. Neviem, o čom hovoríš. Tak ty nevieš. Nie. Provokuješ ma. Niečo ti poviem, Zlatko. Andrea sa vracia sem a ja sa sťahujem do svojho bytu. Dnes večer tam zavolám Pilar. Nemusím ti hádam opisovať, čo tam budeme robiť. Myslíš si, že si frajer? Uvidíme, čo vymyslíš dnes. To ešte oľutuješ. Nebuď smiešná. Na mňa si krátky. Nerozumiem. Ako ťa provokoval? Povedal mi, že ho milujem a že večer si zoberie tú cundru do bytu. To nemyslíš vážne? Viem veľmi dobre, prečo mi to povedal, len aby ma vyprovokoval. Mili, nemôžeš predsa celý život behať za tým odporným chlapom a vnúcovať sa mu. Nájdi si niekoho Ale on iného. ma provokoval, prisahám, že mu to rande nejako prekazím. Čo to robíš? Rozmýšľam. Mám ti pomôcť? Áno. Pilar, prosím ťa, ver mi. To, čo sa stalo včera, ma mrzí aspoň tak ako teba. Sľubujem, že sa to už viackrát A nestane. čo si spravil s tou odpornou slúžkou? Vyhodil si ju? Nemôžem ju predsa len tak vyhodiť. Sama si videla, akou nepríjemnou chorobou trpí. Nikto by ju nezamestnal. To ti mám akože veriť. Čo mám spraviť, aby som ti dokázal, že vravím pravdu? Netráp sa. Už to mám, už viem. Počúvaj. Počúvam. Dobre. Navrhujem spoločnú noc u mňa v byte. Len ty a ja. Prosím ťa. Prosím ťa, povedz áno. Neviem. Prosím ťa, Pilar, povedz áno. Prosím ťa, povedz áno. Prosím ťa. Ešte neviem. Už musím ísť. Mám to. Mili, nesmieš Ivovi nič vyviezť, lebo ťa vyhodí. Chceš to počuť, alebo nie? Dobre, počúvam. Ty mi pomôžeš. Ja? Pôjdeš do požičovne kostýmov a vyberieš ten najhlúpejší kostým. Dobre. Musím ešte doupratovať a potom tam pôjdem. Dobre, ďakujem. Čau. No, Mili, máme veľké problémy. Aké? Viktória objavila tie kúpele. Nie. Áno. Dúfam, že tých dvoch nevyhodila. Zatiaľ ešte nie, ale po kúre to určite urobí. Po akej kúre? Slečna Viktória, táto liečebná kúra si vyžaduje absolútny pokoj a uvoľnenosť. Rozumiete mi? Ja už som To uvoľnená. je skvelé, lebo len tak dosiahneme požadovaný výsledok. Absolútny pokoj a uvoľnenosť. Teraz si ľahnite a po kúre budete vyzerať, ako by ste nemali ani 30. Ale ešte ani zďaleka nemám 30. Vidíte, aké to má účinky? Už ste omladli. Ďakujem. Pilar, Čo tu robíš? sledujem ťa. Prečo ma sleduješ? Chcem, aby si mi konečne uverila.
Prestaň rozprávať o tej slúžke, Počkaj, nezaujíma Pilar, ma to. počúvaj, nechcel som jej ublížiť, nemohol som ju zobudiť, má vážnu duševnú chorobu, je námesačná, ver mi. Si taký dobrý a ohľaduplný. Dokážem ti to. Ako? Dnes strávime v mojom byte jednu neopakovateľnú, nádhernú noc, úplne sami, bez námesačnej slúžky. Pomaly tomu začínam veriť, ale povedz mi o tom viac. Vidím večer pri sviečkach. Romantická nálada sa po prvom bosku mení na sexuálnu extázu. No tak, ukáž. Neviem. Ešte neviem. Neviem. Naozaj neviem. Nie, neviem. Presvedčil si ma. Áno, Andrea. Áno, nech vojde. Dobrý Oče, prepáčte, že som vás zavolal sem do kancelárie, ale musím s vami hovoriť o niečom dôležitom. Dobrý. Vítajte. Ako sa máte? Ďakujem, dobre. Viete, v našej firme sú prísne pravidlá na voľbu prezidenta. Hlasuje o tom celá rodinná rada. Je tu niečo, čo mi bráni zostať vo funkcii. Čo je to? Milagros. Nerozumiem.